Jednou z dôležitých otázok, ktorou sa v posledných rokoch intenzívne zaoberala strana a vláda, bol aj ďalší rozvoj bytovej výstavby. Ako k tejto úlohe pristupujú v hlavnom meste Slovenskej socialistickej republiky, hovorí inžinier Ján Kuklica, vedúci odboru územného plánovania a architektúry Národného výboru Bratislavy. Smernice rozvoja národného hospodárstva na roky 71 a 75 pre hlavné mesto Slovenska Bratislavu určujú postaviť 24 160 bytových jednotiek. Na základe týchto smerníc sme museli po ukončení typickej sídlišnej zástavby Ružinova prejsť do západnej časti s celou bytovou výstavbou, respektíve s väčšinou bytovej výstavby, a to do sídlisk Rovnice 1 a 2, do sídlisk Kútiky, do sídlisk Záluhy, Podvornice a Dúbravka. Okrem toho počítame prejsť takisto na východ, kde už sa začalo sídlisko Medzi Jarkami a pripravujú sa Dolné Hony. Všetky tieto rezervy nám nestačia a preto sme začali s výstavbou Petržalky, ktorá je rozdelená do 3 častí, a to síce oblasť Starých Hájov, oblasť Lúk a oblasti Dvory. Toto sídlisko bude vybavené komplexne, čiže bude mať aj vlastný veľký priemyslový areál pre zamestnanie obyvateľov. Týmto pádom s vybudovaním, so začatím budovania záhorského sídelného pásu Bratislava bude mať v roku 85 asi 470 000 obyvateľov a v roku 2000 bude mať 520 000 obyvateľov. Tieto úlohy sú náročné pre všetkých účastníkov investičného procesu, od projektantov počínajúc, končiac realizátorov.